Totémom ideológie Green Deal, ktorý sa týči do výšky, sú stoporné vrtule. U nás sa pripravil plán a podľa neho ich postavia v krátkom čase 200 a svojou výškou budú ešte mohutnejšie ako inde až 230 metrov. Stačí sa pozrieť pár kilometrov za hranice Slovenska, do rakúskej časti jedného z najstarších veterných parkov, kde sa rozprestierajú desiatky 65-metrových veterných turbín. Green Deal nadšenci si hovoria ako dobre. Svet je hneď citeľne lepší, trvácnejší aj ekologickejší, no prvé, čo vám pri prejazde týmto miestom udrie do očí, je zmrzačený ráz krajiny. Nie je ekológia aj o tom, že budeme trvať na zachovaní prirodzeného charakteru nášho životného prostredia? Mesačná krajina turbín vám rozhodne takýto dojem neprinesie. Naopak, prináša iba pocit stiesnenosti a bezvýznamnosti prítomnosti človeka a priestor, ktorému sa zvieratá a vtáctvo inštinktívne vyhýbajú. To isté platí pri monštruóznom kaličení krajinného rázu niektorých pôvodne prekrásnych scenérií pobrežných oblastí. Devastácia prirodzenej podoby prírody nie je zďaleka jediným problémom Green Deal a preto sa na to pozrime aj v číslach. Tieto veterné svätyne šetrnosti k prírode a jej zdrojom majú základy zo železobetónu a len v prípade tých malých rakúskych je to 15 tón ocele a 150 metrov kubických betón. Tieto šepotajúce oltáre posvetné lásky k prírode potrebujú stožiare, potrebujú oceľové rotory a kolosálne lopatky turbín. Tie sú vyrobené za mimoriadnej spotreby energií. A to samozrejme stále hovoríme o výrobe z fosílnych zdrojov. Každá takáto turbína je podľa veľkosti vyrobená priemerne z 15 tón laminátových kompozitov. Čo sú plastové fenoly a polyméry zosilnené sklenením vláknom, ktorých recyklácia po skončení 25-ročnej prevádzky je v dnešnej dobe obrovská otázka. Podľa spoločnosti Bloomberg ich bude treba len v USA zlikvidovať okolo 8500 a v Európe 4100 ročne. Toto vytvorí odhadom viac ako 2 milióny tón odpadu. How dare you? A to nehovoríme o tom, že turbíny za nepriaznivých poveternostných okolností v zime zamrzajú. Zamrznuté kvapky dažďa na lopatkách spôsobujú, že sa aerodynamika postupne zhoršuje. Lopatky spomaľujú až tak, že sa zastavia úplne.